Prajem vám krásny deň z Rajca ešte, ale o chvíľočku sa to zmení, ideme na cesty. Neviem, ako dobre ma vidíte, lebo teraz nahrávam na úplne novú kameru s novým mikrofónom, tak som veľmi zvedavá, aká bude kvalita tohto vlogu. A kde konkrétne ideme? No do nášho domova, takého rodinného, a to je za nás Bratislava, keď myslím rodinu mňa, Mohameda a našich chalanov, pretože práve za mnou do Bratislavy vtedy po svadbe Mohamed prišiel, žili sme tam 5 rokov a narodili sa nám tam aj obidve deti, obidvaja naši synčekovia, Karimko s Adamkom. No takže to sú vlastne Bratislavčania papierovo a vlastne aj ja. Takže ideme pozrieť do tých končín, čo sa po roku zmenilo v našom hlavnom meste, ale budeme mať výlety aj po okolí, takže aj na tie sa môžete tešiť. Ja môžem skočiť na to kolobežke. Ideš skákať na kolobežke, to je náš Adamko, ktorý sa ozýva z prechádzky v Trnave. Sme tu na návšteve našich priateľov. Nádherné mesto. Šerif je známy DJ a inak Egypťan z rovnakého mesta ako môj Mohamed z Banhy a jeho žena Zuzka je z Trnavy. Mohamed inak už od rána pracuje, ale stále, no. Od každého rána, ale predsa len si užíva. ممكن بقى يشتروا عمارة بعدين شغل الشقق. Po príjemnom stretnutí s priateľmi máme nasmerované do Bratislavy, kde ideme do jedného bytu, ktorý si prenajímame cez Airbnb a budeme tam až do budúceho útorka. Je takmer 9:30 večer. Najväčší problém, to už všetci v Bratislave asi tušia, čo chcem povedať, momentálne pre nás je nájsť miesto na parkovanie. Najbližšie voľné je dosť ďaleko odtiaľto, takže Mohamed nás sem iba zhodil, veci zhodil a nás tu nechal v byte. Akorát sme vošli s Karimkom s Adamkom a vyzerá to tu ale krásne. Aj táto oblasť je veľmi príjemná, Ružinou, poznám to tu, takže sa orientujem. Len teda ešte vyriešiť tú parkovaciu záležitosť, tak aby sme nepreplatili na tom parkovnom riadne veľa peňazí a nenachodili sa veľa. No ale už teraz máme všetko tu, aj sme boli v obchode si niečo kúpiť, aby sme mali na raňajky a začína naše dobrodružstvo bratislavské. Vstup bol na kód, takže sme nemuseli na nikoho čakať. Tuto sú už naše veci a vyzerá to tu takto. Tu je jedna izba a toto je trošku väčšie. Tu je jedálenský stôl. A je to aj príjemne teplo, vonku sa nám ochladilo, ale nezamrzneme tu určite, že nie. Pekná kuchyňa, miestnosť navyše. Ako taká pracovňa a ešte skontrolujeme kúpeľňu. Tiež veľmi príjemná. Dobré ránko z Bratislavy prajeme. Dnes to máme namierené na Kramáre, kde sme predtým, ako sme odišli do Hurgady, bývali. Aj by som vám niečo povedala, ale plačem tu, keď som prišla, takže ani neviem vám povedať nič, iba že tu sme žili. A teraz sa mi všetko vybavuje, najmä keď sme tu aj s deťmi. Stále je to pre mňa veľmi emotívne sa vrátiť a pospomínať si, lebo tie spomienky na to, ako sme museli odísť do Slovenska, ako som balila kufre, deti,
a zatvárala dvere na byte, ktorý bol mojím domovom 20 rokov, tak to mám neustále pred sebou. Takže som ale rada, že chalani sa opäť vrátili. Oni nemajú až také tie spomienky smutné, lebo Adamko bol maličký, keď sme odchádzali, mal ani nie 2 roky, takže on si to vôbec nepamätá. Karimko si pamätá hlavne, kde sa hral s autičkami a ako, s akými, ale inak oni neboli rozcitlivení, to iba ja. A teraz sme sa presunuli na ihrisko, na také, ktoré sme navštevovali, keď boli chalani maličky a Adamko sa rozhodol, že si to tu celé prerezie znova. Máme štvrtok a rozhodli sme sa po sérii všetkých tých ochutnávok perfektných slovenských a aj iných špecialít si dať radšej preveriť svoje zdravie a odmerať sa, odvážiť sa a ešte aj si dať zistiť, koľko máme tuku okolo orgánov, zo zdravotného hľadiska, zadržiavanej vody, ako sme na tom so svalmi a tak podobne. A keďže sme tu aj s chalanmi, tak to bude naozaj kompletná rodinná analýza. Toto je pol kila tuku, pekne názorne, a tu pol kila svalu. Úplne iná hmota. Toto je náš cieľ. Mohamed sa dal na in-body meranie. Uvidíme, či po tomto odloží čipsy. It is not in-body, it is Alebo- out-body. Však ty sa dosmeješ. To je naša Silvinka, ktorá... Asi ju poznáte aj z mojich videí z Egypta. Miluje Egypt, ale má aj takéto zamestnanie a pomáha ľuďom, aby boli zdravší a aj krajší. Mohamed, keď zbadal výsledky, I will eat until we go back to Egypt and then we A will stoj see. mi tam, dobre? Karimko sa meria, Adamko sa nevie dočkať, lebo ten si myslí, že má veľké svaly, lebo teraz každý deň trénuje na futbal. A láska, čo? Dáš si dietu? Dobre, môžeš dole. Určite áno. A ešte chvíľočku počkaj. Nuž veru po návrate zo Slovenska nastáva tvrdá drina. Ja som tu zatiaľ a vyberám si nejaké mňamky, ktoré sú aj zdravé a zároveň pomôžu odbúrať prebytočné tukové zásoby. Poviem to tak, že treba na sebe makať. Ja našťastie som veľmi rada, že áno, na Slovensku som trošku ochutnala aj z vecí, ktoré mi pridali nejaký ten tučík, ale reálne sa teším, že ten tuk okolo brucha a orgánov, ktorý je najdôležitejší, mám v norme, rovnako ako aj svalovú hmotu. Tak to sa teším, že to moje každodenné cvičenie sa prejavilo aj na výsledkoch a nejaká tá zadržiavaná voda a nedostatočný pitný režim, to súvisí s tým, že stále iba niekde sa naháňame, cestujeme a nechcem veľa piť, aby som nemusela veľa behať po vecku. Takže verím, že to plus nejaké to kilečko pôjde úplne v pohode dole, keď sa zase vrátim do svojho normálneho režimu. Oveľa horšie, žiaľ, to má Mohamed, ktorý sa po výsledkoch netváril práve nadšene a naozaj bude potrebovať po návrate zo Slovenska detox riaden. Už aj počasie sa rozplakalo nad našimi výsledkami, ale nie, robíme si srandu. Áno, je na čo makať, ale není to zase až taká hrozná katastrofa. Skrátka sa rozpršalo. Medzi tým prešlo 8 hodín, my sme od rána neboli na byte, no to je ten režim, o ktorom som hovorila, že nie je úplne štandardný, ale za to bol deň úplne nabitý super zážitkami, krásnymi stretnutiami s rodinou, s priateľmi, chalani si to užili, Karimko videl množstvo aut, ktoré si natočil na kameru. Ja som zase svoju kameru nemala až tak úplne často zapnutú, o to viac som si užívala prítomné okamihy, no ale už sa tešíme na zajtra do Viedne. My si teda robíme šoky včera s váhou a mierami a dnes cenami benzínu na Slovensku práve tankujeme.
cestou do Rakúska a Mohamed neveriacky pozerá na tú sumu. It's too much. V Egypte to nie je také však. Určite áno. Takéto I can go like really 5 times to my tank in car in Egypt. Takže na Slovensku natankovali sme za 100, koľko to je? 107. Yes, it is 107.99. Takže So za 108 eur sme natankovali jednu nádrž a v Egypte by sme aj 5. A už sme aj vo Viedni. Karimko sa teší, že ideme cez diaľnicu, lebo môže obzerať parádne autá, hoci ešte také úplne najparádnejšie nevidel. Rovno? Doprava tam tam ďalej, na kruháči. Sme práve na návšteve u mojej tety a jej manžela, maminej sesternice, ktorí nám prichystali takéto nádherné pohostenie, veľmi chutné kuriatko na šťave so zeleninou, rýžu a potom nás uhostila ešte kávičkou a koláčikom. Chalani si zo všetkého zobrali dupľu, hostiteľku vychválili, takže všetci boli spokojní. Návšteva bola parádna, dobre sme sa najedli a hlavne bolo super sa stretnúť a pokecať. No a teraz nás čaká cesta do Pandorfu, kde ideme pozrieť nejaké vecičky a potom večer zase naspäť Bratislava. Či mi to budete veriť alebo nie, tak toto je prvýkrát od útorka, kedy som v obchodnom centre, v ktorom aj reálne idem nakupovať. Doteraz v Bratislave sme síce boli v shopping centrách, ale vždy som tam bola iba ako na mieste, kde sa dalo super zaparkovať, na rozdiel od zvýšku Bratislavy a kde sme sa stretli s našimi priateľmi, rodinou. Boli sme sa poprechádzať v okolí, ale v žiadnom obchode som doteraz nebola za tie dni, tak sa teším, že sme tu, že si to tu popozeráme. Roky som tu nebola, vyzerá to tu fajn, je to otvorené hlavne, ešte do 9, takže máme čas a veľmi sa teším na nové vecičky. Dúfam, že nejaké ulovím v tých obchodíkoch. Ja, prima. Pressunte vista rein. Bitte gesagt, alles dabei. Dankeschön. Je to tu nádherné, ale na toto kolo by som sa bála ísť. To radšej tie obchody. Je 9 hodín, nákupy skončili, môj šťastný výraz tvári je jasný. Parádne som nakúpila, lebo som parádne ušetrila. A už aj ideme do auta. Karimko je inak spokojný, ten tu videl nejaké Porsche pekné, športové. Takže spokojní sme všetci. Tak už sme aj naspäť v našom prenajatom bytíku. Čaká nás ešte pár dní, pár stretnutí v Bratislave, ale pre tento vlog už je to zo západného Slovenska na dnes všetko. Sme veľmi radi, že ste s nami prežili dobrodružstva v Bratislave a verím, že ste si to užili. Možno sa aj pousmiali, možno vám spolu s nami bolo trošku aj ťažko, keď hlavne som bola naspäť na Kramaroch, kde sme spolu žili. Ale končíme s úsmevom, pretože máme naozaj super zážitky a tešíme sa, že sme tak spolu dlhšie sami. Lebo ako rodina, keďže Mohamed je stále v Hurgade v práci, nemáme až tak veľa času. A určite, že také dni, kedy sme spolu 24/7 sú vzácne. 100%.
Stále pracuješ. A teraz si rád, že nepracuješ a že si s nami, alebo sa tešíš do práce? Teraz stále pracujem tiež, ale nie veľa ako v Egypte. Ako v Egypte. A čo? Tešíš sa, že sa vrátiš naspäť a budeš chodiť do roboty, alebo by si radšej zostal? For sure, I miss it also. Hej, že mu to tiež chýba. For sure, I would be happy for sure to come back to this 24/7. A nemáš z nás nervy? Teraz nie. Tak to je hlavné. Počuli ste, že to celkom zvládam, aj keď naozaj je s nami stále, takže pre neho veľká zmena, ale myslím, že príjemná. A čo Bratislava, páči sa ti stále? Určite áno. To je moje druhé miesto. Druhé miesto, druhý domov, však. Áno, určite. Áno, jasné, milujeme obaja Rajec, je to moje rodisko, je to mestečko, kde som vyrastala do 18 rokov, ale naozaj 22 rokov som prežila v Bratislave celý dospelý život v podstate a aj hlavne začiatky rodinného nášho života. Áno. Aj takto teraz, keď sme v obývačke, hoci ďalej ako boli Kramáre, na inej časti mesta, tak si hovoríme, že je to tu ako keby sme boli u nás na Kramároch. Však také the same, same. No, áno, similar. Takže sme sa vrátili ako keby naspäť v čase, no ale tento bytík budeme musieť opustiť a potom sa zase vrátime do Rajca. Potom nás čaká ešte stredné Slovensko, Drevenica. To snáď poteší všetkých, ktorí mali výhrady voči tomu, prečo berieme deti do Bratislavy a prečo im neukazujeme viac zo slovenskej prírody. Ukazujeme im aj prírodu, ukazujeme im aj hlavné mesto. Slovensko je celé krásne, takže aj hlavné mesto, aj všetky tie ostatné časti. Takže to bude až niekedy v ďalších videjkách. Dobre. Dobre je. Na Slovensku je dobre. Ak sa vám tento vlog páčil, tak budem rada, keď mu dáte like, prípadne ho prezdieľate. Super bude, ak dáte aj nejaký komentár. A samozrejme, ak nechcete, aby vám ušli všetky ostatné moje videá, tak dajte aj odber tomuto YouTube kanálu. Rovnako sa môžete stať aj jeho členom a podporiť tak trošku ešte viac moju prácu. No a na vás všetkých sa už teraz veľmi, veľmi teším na budúce. Dovidenia.